Čauky mňauky z Eva z Myšík a dnes mám pre Eva špeciálne prekvapenie. Je tu so mnou aj Jomky aka Jonatán. Ahojte, ja som Jomky a spolu s Myšíkom sme pre vás pripravili veľkú cenu Kusabi 2021. Možno sa pýtate, prečo by ste mali hrať práve vy veľkú cenu Kusabi 2021? Toto sú 4 dôvody. Po prvé, je to zadarmo. Po druhé, je to stále bez registrácie. Po tretie, sú tam 4 výkonnostné skupiny rovnako ako v šachovej lige. No a po štvrté, priatelia, to najdôležitejšie, môžete získať atraktívne ceny. Začíname 1. apríla a nie je to aprílový šach. Čaká nás 11 kvôl do polovice júna. Prihlásiť sa môžete na linku aj pod týmto videom a budem sa na vás tešiť spolu s Jomkym na veľkej cene Kusabi 2021 a skokanou turnaja. Máme samozrejme nachystané aj extra ceny a budú to takéto krásne knižky v šachových koncovkách. Čauky mňauky z Eva z Myšík. Do šachovania!